Výborne, zdraví vás šachový turista, ktorý sa ocitol pri Karibiku. Vlastne ani neviem celkom, kde to je, ale určite tam je krásne. Šakulko, kde si, prosím ťa? Šakulko, kde si? Paťo, ty nechráp. Dobrý, šach vám všetkým prajem. Šachulko, hovoril sa ti to, 789 miliónov, 654 tisíc, 327 krát, že sa hovorí dobrý mat. Teraz som zase poplietol, že sa hovorí dobrý deň. Šakulko, smeješ sa ako opička, ale to je super, že máš dobrú náladu, ty sa tešíš na tábor, ty sa tešíš do školy. Do školy tiež? To je veľké prekvapenie. Ty sa tešíš, keď vyhráš, ty sa tešíš, keď prehráš. Keď prehráš, aké pokroky robíš. Ty, ozaj, a prečo máš takú dobrú náladu? Bol som na dovolenke. Zase na dovolenke. Ja doma stále len pracujem a upratujem a ty si chodíš po dovolenkách. To je tak správne, Šakulko? A kde si bol na dovolenke? Bol som v Hádankove. Hádankovo? To je teda veľmi zvláštna krajina. Kde si býval? V akom hoteli? Hotel Question. Question, akože otázka. Čo ste tam jedli? Na raňajky sme mali hádanku, na obed sme mali hádanku, na večeru sme mali hádanku. Tak to ste sa teda až tak veľmi nenajedli, Šakulko. Vieš čo, ale my už vieme, ako to dopadne. Ty si sa na konci zobudil, že deti? Vy to viete, že sa zobudí. Tak to rovno skráťme a prezraďme deťom tie hádanky. Súhlasíš, Šakulko? Výborne. Keby ste naučili hrať šach zvieratka, tak keby sa to im fakt podarilo a povedali by ste im, že majú hrať figurkami, tak prvá možnosť A je, že budú hrať štyrmi labkami, B budú vykonávať ťah dvomi labkami, C budú vykonávať ťah jednou labkou. Kto je za Ačko, 4 labky? Kto je Bčko, 2 labky? Hrať šach dvoma labkami. A kto je za jednou labkou? Výborne, tí, čo majú jednou labkou, tak získavajú kamienok. Dobrý pad vám všetkým prajem. Dúfam, že ma všetci poznáte. Ja som Patrik Pad a neznášam holičov, neznášam barberov. A najradšej zo všetkého mám pad, to už viete. Boli nejaké paty včera alebo dneska ráno? Ďakujem, urobili ste mi radosť. Ja mám party. Dobre, ja mám pre vás takúto hádanku. To, čo poviem, či sa vám to zdá nejaký šachový výraz. Budú tri možnosti. Prvá možnosť. Oj, oj, oj! Druhá možnosť. Na konci hlasujeme. Druhá možnosť. No dobre, ale tak čo už? Tretia možnosť. Mimochodom. Ktorý z týchto výrazov vám najviac pripomína niečo šachové? Ačko, oj, oj, oj. Bčko, no dobre, ale tak čo už? A Cčko mimochodom. Áno, všetci, ktorí majú teraz zdvihnuté ruky, dostanú kamienky. Lenže pozor, prichádza Jožo Šprtovský. A Jožo Šprtovský má najťažšie hádanky. Dobrý mat vám všetkým prajem. Je tu s vami Jožko Šprtovský. Jožko, podarilo sa ti spraviť nový svetový rekord v čítaní kníh za jeden deň? Nie, nepodarilo sa mi to. No vidíš, nie každý deň môžeme spraviť svetové rekordy. Jožko, ale deti sú už hádané, zvedavé na hádanku z Hádankova. Moja hádanka je nasledovná. Čo je to? Nie, že niekto vykrikne. Cukcvang. Prvá možnosť. Výhoda ťahu. Druhá možnosť. Nevýhoda ťahu. Tretia možnosť. Cuk je po nemecký vlak. Cuk, cvang, zrážka vlaku. Kto je za výhodu ťahu? Kto je za nevýhodu ťahu?
Kto je za zrážku vlaku? Cuk, cvank! Správna odpoveď bola B. Všetci, čo ste dali B, nevýhoda ťahu. Máte kamienky!